Dobrý deň prajem. V tomto videu si vysvetlíme, čo je osvedčovacia doložka zaručenej konverzie. Osvedčovacia doložka je úradný formulár, ktorý vzniká v procese zaručenej konverzie. Ide o vyhláškou o zaručenej konverzii predpísaný elektronický formulár, ktorého elektronická predloha je uložená ako štátny formulárový balíček ZIP v úložisku formulárov slovensko.sk. Tento balíček si potom softvéry na podporu vykonávania zaručených konverzií sťahujú a používajú vo svojich obrazovkách príslušných funkcionalít. Na tomto obrázku vidíte obrazovku v takomto softvéri, kde sa tento formulár musí oprávnenou osobou vyplniť. Osvedčovacia doložka vzniká teda v procese zaručenej konverzie a opisuje vstupný originálny dokument, jeho počet strán, formát a hlavne použité autorizačné prvky, napríklad podpisy, pečiatky, vodoznaky, kvalifikované elektronické podpisy či pečate a ich umiestnenie v originálnom dokumente. Táto doložka musí byť vo výsledku zaručenej konverzie neoddeliteľne spojená so skonvertovaným dokumentom. A to či už v listinej alebo elektronickej podobe. Tieto informácie vám priniesla služba podpisuj.sk, poskytovateľ softvéru pre dôveryhodné služby a zaručené konverzie.